Takže dobrý deň všetkým. Takže, čo ponúkame našim investorom a kam ich pozývame, aby spolu s nami spolupracovali? Čo je to, čomu sa venujeme od roku 2016? V podstate ide o klasický venture kapitálový biznis zameraný na jeden z najziskovejších IT sektorov – globálny trh mobilných aplikácií. Ako ste videli na prvom slajde, už nejde o jeden projekt, ale o 3 prepojené myšlienky – GemSpace, GemMarket a GemSoft. Teraz vám ich stručne predstavím. Projekt GemSpace je komunikačná aplikácia, ktorá u nás vyrástla z pôvodného messengeru. Už nie sme len messenger, sme tzv. Polievka rôznych funkcií, ktoré sme do našej aplikácie implementovali a stále rozširujeme. Naša myšlienka bola od začiatku veľmi jednoduchá, zrozumiteľná a ambiciózna. Veríme, že je lepšie mať veľké ambície a ísť za nimi, než nemať žiadnu alebo príliš malú myšlienku. Cieľom je vstúpiť na globálny trh mobilných komunikačných aplikácií. Z tých, ktoré vidíte na obrazovke, logá, ktoré poznáte a možno používate, chceme byť aj my jednou z takýchto globálnych aplikácií, ktoré sú známe po celom svete a prinášajú zisk akcionárom. Naše doterajšie úspechy sú pôsobivé. 40 miliónov stiahnutí zo 107 krajín. Naša aplikácia funguje v 27 jazykov, ktoré používatelia využívajú v rámci aplikácie a máme viac ako 50 000 investorov, ktorí sú zapojení. Druhým veľkým projektom je GemMarket, ktorý rozvíjame v 2 prepojených smeroch. Prvým je vytvorenie trhoviska, ktoré bude dostupné v rôznych krajinách a regiónoch. Momentálne tento projekt testujeme na veľmi lojálnom publiku v Rusku, kde sú trhoviská rozvinuté a kde môžeme získať hodnotnú spätnú väzbu. Vytvorili sme webovú verziu a pozývame predajcov aj kupujúcich. Tento rok na jeseň spúšťame aj mobilnú verziu. Druhou časťou projektu je integrácia trhoviska do aplikácie GemSoft, čo prinesie novú funkcionalitu, nových používateľov a obchodné príležitosti. Naším cieľom je, aby sa GemMarket stal hlavnou súčasťou GemSpace Super App. A náš tretí projekt, GemSoft, je relatívne novinkou, o ktorej sme začali hovoriť až tento rok na základe našich skúseností z pracovných ciest do regiónu Perského zálivu z rokov 2023 a 2024. Zistili sme, že je veľký záujem nielen o globálnu aplikáciu GemSpace a GemMarket, ale aj o samostatnú komunikačnú funkcionalitu, ktorú by mohli využívať korporácie či vlády. Preto tento projekt označujeme ako B2B, čo znamená business to business, alebo B2G, business to government, teda riešenia pre firmy a vládne inštitúcie. Uvedomili sme si, že môžeme ponúkať takéto oddeliteľné mobilné riešenie, ktoré by bolo možné nasadiť na cloudovej alebo hardwareovej báze zákazníka a plne patriť jemu. Preto tento rok na jar sme vytvorili samostatnú spoločnosť GemSoft, ktorá sa zameriava na predaj licencií a generovanie príjmov, keďže predaj licencií je ziskový. Hlavným cieľom zostáva rozvoj GemSpace Super App a dosiahnutie hranice 100 miliónov používateľov. Práve táto hranica vedie k vysokej hodnote aplikácie a úspešnému predaju, z čoho budú profitovať naši akcionári. Takisto pokračujeme v rozvoji hlavnej aplikácie, vrátane reklamnej platformy, elektronickej peňaženky, prevodov prostriedkov medzi používateľmi, vstávaných nákupov, hernej platformy a ďalších funkcií. Zároveň rozvíjame aj projekt GemSoft, ktorý je postavený na základe GemSpace, ale je v podstate samostatným projektom zameraným na predaj licencií pod označením White Label. White Label znamená, že kupujúci si môže aplikáciu pomenovať podľa svojich predstav a nie je viazaný na názov GemSpace alebo GemSoft. Lokálne projekty, o ktorých sme rokovali alebo plánujeme rokovať, sú uvedené na slajde. Výhodou týchto projektov je, že prinášajú dodatočné financovanie a dividendy akcionárom a zároveň zvyšujú hodnotu hlavnej aplikácie. Keď sa posudzuje lokálny projekt,
Vždy sa posudzuje aj hlavná aplikácia, čo zvyšuje jej atraktivitu pre potenciálnych kupujúcich. Licencovaná aplikácia funguje nasledovne. Do jednej alebo viacerých krajín sa predáva licencia, čo znamená, že určitý súbor funkcií, ktorý bude úplne vyvinutý našou spoločnosťou Gemsoft, sa nainštaluje na cloudové alebo hardverové servery zákazníka. Tento software je plne nakonfigurovaný podľa potrieb zákazníka a doplnený o funkcionality, ktoré zákazník vyžaduje. Súčasťou licenčného procesu je aj školenie personálu zákazníka, ktoré môže prebiehať buď priamo na mieste, alebo v našej vývojovej základni v Minsku. Po týchto krokoch začne aplikácia fungovať ako nezávislá jednotka. Typickými klientmi, ktorí si zakúpia licenciu, sú veľké spoločnosti s desiatkami až stovkami tisíc zamestnancov, ale môžu to byť aj menšie firmy s niekoľkými tisíckami zamestnancov, kde je nevyhnutné zachovať dôvernosť vnútropodnikovej komunikácie. Implementácia tejto aplikácie je náročná a nákladná. Preto sú licencie platené a môžu byť zakúpené na rôznych základoch, ktoré podrobnejšie vysvetlím neskôr. Po získaní licenčných príjmov sme navrhli rozdeliť ich na dve časti. Prvá polovica príjmov by bola použitá na rozvoj hlavného projektu Gemspace, pretože naši hlavní akcionári majú veľký záujem, aby sa projekt ukončil čo najskôr a aby mohli získať svoje podiely. Druhá polovica príjmov by sa vyplácala investorom, ktorí investovali do tejto novej aplikácie. Tu často vzniká zmätok u investorov, ktorí sa pýtajú, prečo sa takto postupuje, keď oni roky financovali vývoj Gemspace. A teraz z toho budú mať úžitok len tí, ktorí investovali do novej aplikácie. Preto chcem znovu vysvetliť, že aj keď existuje hlavná aplikácia a technológie, ide o vytvorenie samostatnej spoločnosti a samostatného kódu pre komunikačnú aplikáciu. Táto aplikácia nie je priamo Gemspace, ale je vyvinutá tak, aby fungovala samostatne. Gemspace je založená na Google Cloude a mnohé z jej služieb, ako napríklad push notifikácie, sú závislé na Google službách, ktoré používame za určitý poplatok. Aby však licencovaná aplikácia fungovala na serveroch zákazníka, na jeho vlastnom hardveri, je potrebné vytvoriť nové riešenia pre všetky základné funkcie, ako sú skupinové a individuálne čety, odosielanie fotografií, video a audiokonferencie a ďalšie. Je to vlastne úplne nová aplikácia, ktorá si vyžaduje samostatný tím a samostatné financovanie. Preto sme sa rozhodli pre druhú cestu. Rýchle financovanie tohto projektu s cieľom spustiť ho už do 1. novembra. Na tento účel sme vyčlenili 500 000 akcií, ktorých príjem je určený výlučne na financovanie tohto nového smeru a preto dividendy z toho smeru budú dostávať iba vlastníci akcií triedy C. Polovica týchto dividendov však pôjde na financovanie hlavného projektu, aby sa urýchlil jeho rozvoj a priniesol výnos akcionárom. Je dôležité pochopiť, že licencia to nebude jedna licencia, ale plánujeme ich veľké množstvo. Očakávame, že prvú licenciu predáme už túto jeseň a v budúcnosti to môžu byť desiatky až stovky licencií. Aj keď tieto licencie nebudú generovať miliardy ako hlavná aplikácia, ich príjmy v desiatkách miliónov z licencií budú významným prínosom pre vlastníkov akcií triedy C. Čo sa týka práve licenčného programu, môžeme to porovnať s franšízovým modelom McDonald's. Väčšina reštaurácií McDonald's, asi 95%, nepatrí priamo spoločnosti McDonald's, ale sú to franšízy, ktoré vlastnia a prevádzkujú nezávislí podnikatelia. Títo podnikatelia získavajú právo otvoriť reštauráciu McDonald's, plne preberajú technológiu a zásobovanie a následne prevádzkujú reštauráciu na základe franšízových poplatkov. Vďaka tomuto modelu dosahuje spoločnosť McDonald's obrat viacej ako $23 miliárd ročne.
Podobným spôsobom plánujeme vytvoriť veľké množstvo licenčných kópií našej komunikačnej aplikácie, ktoré budú generovať príjmy pre našich akcionárov. Pokiaľ ide o výplaty, často sa nás pýtate, koľko presne bude na jednu akciu pripísané. Je dôležité pochopiť, že to nemožno presne určiť, pretože licenčné programy sa môžu líšiť. Niektoré licenčné programy zahŕňajú výplaty raz ročne a ďalej v závislosti od toho, ako dlho zákazník plánuje používať túto aplikáciu. Či už 1, 2, 3, 5 alebo dokonca aj 10 rokov. Tiež môže ísť o licenčné výplaty štvrťročne, ktoré umožňujú zákazníkom rozložiť finančnú záťaž. Existujú aj modely výplat závisiace od počtu používateľov aplikácie. Napríklad, počas našich rokovaní v Saúdskej Arábii sme diskutovali o licenčnom modeli, kde výplaty závisia od počtu používateľov. Niekde to môže byť 1000 používateľov, inde 100 000 alebo aj 1 000 000 používateľov. Z toho dôvodu môžu byť licenčné výplaty podľa týchto programov veľmi rôznorodé. Verím, že teraz máte jasnejšiu predstavu o tom, prečo tento smer v Gemsoft rozvíjame. Ako som už spomenul, ide o veľmi rýchly program. Plánujeme, že už túto jeseň získame aspoň jednu licenčnú zmluvu, po ktorej by malo všetko pokračovať oveľa rýchlejšie. Čo sa týka nedávnych udalostí a zatknutia zakladateľa Telegramu Pavla Durova vo Francúzsku a otázky, akým spôsobom to môže ovplyvniť naše projekty, konkrétne Gemspace a Gemsoft, náš názor po konzultácii s našimi prezidentmi je, že to vnímame skôr pozitívne než negatívne. Objavili sa obavy, že ak bol zatknutý Durov, môže sa niečo podobne stať aj u nás, čo by spôsobilo pokles hodnoty akcií. Avšak, ak sa pozrieme na vývoj Telegramu, a my ho sledujeme veľmi pozorne, vidíme, že Telegram sa od roku 2013 prezentoval ako Messenger, kde je možné všetko, vrátane šírenia nevhodného obsahu ako pornografie. Durova teraz obviňujú z toho, že s jeho prispením dochádza k šíreniu pornografie v tomto messengeri, k obchodovaniu s drogami a podobným aktivitám. Samozrejme, je veľmi ťažké teraz presne povedať, čo sa stalo, pretože existuje mnoho verzií príbehu. Pravdepodobne sa nikdy nedozvieme celú pravdu o tom, čo sa tam udialo, čo Durov povedal alebo nepovedal. Avšak všetci si uvedomujú, že Telegram, kde bolo možné všetko a kde si ľudia mohli myslieť, že ich komunikácia je úplne súkromná, už nebude taký ako predtým. V tomto smere by som chcel zdôrazniť, že my sme od začiatku budovali náš projekt tak, aby fungoval v civilizovanom poli. Dbáme na to, aby sme spĺňali všeobecné požiadavky na Messengeri a zároveň sme vždy dbali na moderáciu obsahu, ochranu súkromia používateľov a spoluprácu so štátnymi orgánmi. Napríklad na začiatku tohto roka nás ministerstvo vnútra Čile požadovalo o poskytnutie informácií o používateľovi, ktorý zverejnil detskú pornografiu v našom Messengeri. Okamžite sme poskytli potrebné údaje vrátane telefónnych čísiel osôb, ktorí tento obsah uverejnili. Po našich početných cestách do krajín Blízkeho východu sme pochopili, aký veľký dôraz kladú na moderáciu obsahu. Od konca minulého roka sme začali s rýchleným tempom zavádzať moderáciu založenú na umelej inteligencii od Amazonu. Možno ste si všimli, že za posledné 2 mesiace, keď sme dokončili prvú fázu tejto moderácie v apríli alebo máji, už nevidíte pornografické obrázky alebo videá v našej aplikácii. Tieto materiály sú okamžite odstránené už vo fáze navrhovania a používateľom nie je možné ich zverejniť. To bola prvá fáza moderácie. Druhá fáza moderácie umožní administrátorom skupinových chatov a kanálov zaviesť zoznam zakázaných slov, ktoré nebudú môcť byť použité v danom čete alebo kanáli. Okrem toho pracujeme na rozpoznávaní výziev k násiliu a terorizmu, ktoré tiež nebudú povolené v našej aplikácii.
Táto práca je potrebná najmä v krajinách, kde sú prísne regulácie a my sme povinní ich dodržiavať. Okrem moderácie obsahu sme tiež zlepšili ochranu súkromia používateľov. Neznámi používatelia už nemôžu len tak kontaktovať iných používateľov alebo ich násilne pridávať do chatov. Plánujeme tiež vyvinúť vlastnú moderovaciu službu založenú na jednom z veľkých jazykových modelov, aby sme sa už nemuseli spoliehať na externé riešenia. Aplikácie so zabudovanou umelou inteligenciou sú oveľa cennejšie, čo si plne uvedomujeme a plánujeme využívať. Čo sa týka smeru Gemsoft, o tom som už hovoril. Mimochodom, trochu poodhalím závoj tajomstva. Vidíte Gemsoft. To je nové logo. Ešte ste ho nevideli, rozhodol som sa ho takto ukázať ako návnadu. Ale v nasledujúci pondelok, 2. septembra, budeme mať veľmi dôležitú prezentáciu s našim novým brand bookom a logami. Gemsoft bude mať iné logo. Gemspace bude mať iné logo. Gemmarket bude mať iné logo a bude celý brand book so všetkými farbami, fontami a obrázkami. Na prezentácii to uvidíte, budete môcť samozrejme stiahnuť si to. Teda bude to zaujímavé pre všetkých vašich známych investorov prísť, vypočuť si, pozrieť si tento náš vývoj. Takže, čo sa týka projektu Gemsoft, tu tiež, na rozdiel od Telegramu, ktorý hovorí všetkým, príďte ku mne a pracujte u nás. A skutočne veľa podnikateľov, firiem, veľa úradníkov pracuje v Telegrame. My hovoríme, že náš smer Gemsoft môže byť kúpený, prispôsobený potrebám zákazníkov na jeho cloudových alebo fyzických serveroch s úplnou kontrolou obsahu zákazníka, s rôznymi úrovňami šifrovania obsahu, so súkromnými audio-video konferenciami. To je tiež to, čo Telegram neponúka, ale to, čo najmä po tomto prípade so zatknutím zakladateľa Telegramu, bude veľmi populárne. My sme to cítili už touto udalosťou, ale teraz sme pochopili, videli, že ešte viac prispeje k nášmu rozvoju a teda aj k príjmom akcionárov. Tak, a teraz niekoľko záverečných slov o právnej štruktúre. Už sme ju viackrát ukazovali, ale aj napriek tomu chcem pripomenúť, že z veľkého množstva spoločností, ktoré sme mali predtým, sme prešli k jednoduchšej, transparentnejšej právnej štruktúre, ktorá zahŕňa správcovskú spoločnosť 3D Family Office Manager, ktorá založila investičný fond 3D Investment Fund, v ktorom vlastne akcionári získavajú akcie a tento fond na 100% vlastní spoločnosť GF Home Development Limited, ktorá vlastní intelektuálne práva. Teda investori, kupujúc akcie investičného fondu, sa tiež stávajú spoluvlastníkmi intelektuálnych práv, čo je samozrejme zásadne dôležité. A čo stojí za tými akciami, ktoré naši investori kupujú? Chcel som povedať, že autorské práva boli toto leto, nepamätám si, či to bolo v júni alebo v júli boli zaregistrované. Vidíte na 4 platformách. Gemspace pre Android, iOS, pre server a pre web boli zaregistrované v USA. Tam sú 2 miesta, kde sa registrujú práva. Je to Kongresová knižnica USA. Vidíte, tu som zvýraznil spoločnosť GF Home Development. Tu sú podrobnejšie tieto certifikáty na tieto 4 platformy. Ale všade je to vidieť, nechcel som to všade počiarkovať, ale je to vidieť. A druhé miesto je v Európskej únii, v Bruseli. Registrujú sa tieto práva. Sú úplne analogické, len sú to 2 miesta, kde sa zvyčajne registrujú autorské práva a v tomto prípade tie isté 4 platformy a tu sú podrobnejšie tieto potvrdenia, že autorské práva sú registrované v Európskej únii, vo Veľkej Británii, v Číne a v Amerike. A dokonca je africká organizácia na ochranu intelektuálneho vlastníctva, ktorá zrejme pracuje pre celú Afriku. Tiež čakáme na jednotlivé krajiny. Nie všetko sa pokrie naraz, ale napriek tomu to všetko funguje. Čo sa týka investičného fondu, tak ako vidíte, skladá sa v podstate z 3 častí. Sú to akcie triedy A,
ktoré sú určené na financovanie projektu GemSpace, akcie triedy B projektu GemMarket a veľmi malý počet akcií triedy C v porovnaní so 40 miliónami akcií, ktoré sú určené na financovanie tohto licenčného projektu. Takže prechod, ktorý sa uskutočnil tento rok, ešte nie je úplne dokončený, všetko to prebieha pomerne pomaly v investičných fondoch, ale napriek tomu je to prechod. Teraz čakáme na naše posledné rozhodnutie o otvorení účtov pre fond, aby investori mohli priamo do fondu posielať prostriedky. Takže po tomto dokončení všetky tieto výhody fondu zohrávajú veľmi veľkú úlohu pri získavaní investícií a prilákaní potenciálnych kupcov, pretože budeme mať dostatočný počet akcií na zaručené dokončenie všetkých našich aplikácií, možnosť investovať do projektu GemSoft, atraktívnosť pre všetky úrovne investorov, vrátane inštitucionálnych a kvalifikovaných investorov, a teda takáto transparentná štruktúra je atraktívnejšia pre kupujúcich projektu. Certifikát o vlastníctve akcií fondu je už od mája dostupný, dokumenty fondu postupne zverejňujeme, všetky budú dostupné. A ako vidíte na tejto schéme, ktorú som už tiež viackrát ukazoval, nachádzame sa v záverečnej fáze vývoja projektu. Pričom sme za 8 rokov prešli najťažšími etapami, ktoré 99 startupov neprejde. A preto hodnota aplikácie rastie a sa zvyšuje. Naznačil som niečo, čo vás neobyčajne poteší. Zatiaľ nemôžem prezradiť dátum, ale chcem povedať, že to bude už veľmi skoro. A zhrňujúc to, čo som vám dnes povedal, máme, ak sa na to pozrieme úplne stručne, unikátny produkt, dokonca už produkty, čo sa týka funkcionality. Je to tým s 8-ročnou praxou, atraktívna právna štruktúra, viacej ako 40 miliónov stiahnutí, ospravedlňujem sa za staré údaje, a ocenenie takmer $1 miliardu v súčasnej fáze vývoja projektu, dokonca už aj vyššie. Preto využite tejto príležitosti na účasť v našom projekte. Ďakujem vám za pozornosť, dúfam, že ste si odniesli dobrý dojem, rovnako ako my všetci, manažéri a aktívni účastníci tohto projektu.